Zdravím všetkých fanúšikov Champions Cupu. Ja sa volám Karol Marton a som hlavným organizátorom a zároveň aj zakladateľom nášho turnaja, ktorý sa uskutoční už túto sobotu 16.5. od 9. hodiny v Mestskej športovej hale v Trnave. Ako už určite viete, na našom turnaji sa zúčastní 8 oficiálnych fanklubov európskych tímov. Môžeme si ich zopakovať, sú to fanúšikovia Arsenalu, Chelsea, Liverpool, Manchester United, ďalej zo Španielska je to Real Madrid a Barcelona a talianskí zástupcovia AC Milano a Juventus Turín. My sme si pre vás pripravili žreb základných dvoch skupín, na ktorých sme si pozvali, nie je to síce Luis Figo, ale je to náš rozhodca, ktorý odpíska všetky zápasy v sobotu na našom turnaji, Jakub Glajza. Teraz si ho pozývam sem ku mne. Kubo, čau. Karol, ahoj. Ako sa máš? Tak mám sa dobré, aj keď naši hokejisti, nebudem sa k tomu vyjadrovať. To je osobitná kategória, my sa budeme sústrediť teraz na Champions Cup. Samozrejme. Takže čo pískaš, povedz nám, ako dlho pískaš, ako dlho sa venuješ rozhodcovskej činnosti? Tak ja som rozhodca už 4 roky, pískam najvyššiu súťaž v okrese Liptovský Mikuláš, pričom som 1 rok pôsobil aj v 5. lige krajskej súťaži. Takže skúsenosti už bohaté. Tak asi áno, zažil som si už toho Ale naozaj veľa. to sú dosť divoké zápasy týchto Je to tak, je súťažiach. to náročné, ale tak je to príjemná. Červený kariet ukazuješ veľa v tejto sezóne, koľko ich máš? V tejto sezóne som vyťahol už 3 červené karty, priznám sa. 3 červené karty, ale tak už je pokročila jarná časť sezóny. No práve, že teraz sú tie boje ešte dlhšie, keďže niekto chce postúpiť, niekto chce vypadnúť, je to Ja verím tomu, že v sobotu nebudeš musieť ukázať ani jednu. No dúfam, že nie. Bude to férová hra, určite, aj keď rivalita je tam obrovská medzi fanúšikmi. Dobre, tak pustíme sa do žrebovania, nemáme žiadne obmedzenia, čiže napríklad aj 4 anglické týmy môžu byť v skupine A a ďalšie 4 v skupine B. Takže budeme najskôr vybrať tým do skupiny A a následne do skupiny B, takže natiahni ruku do tejto našej krásnej nádoby a prihrať prvý tým do skupiny A. Prvý tým v skupine A, Rossoneri, Čeky, Slováky. Takže AC Milano, fanúšikovia AC Milano sú v skupine A. Kto pôjde do skupiny B? Prvým zástupcom v skupine B budú fanúšikovia Chelsea Blues. Chelsea, čerstvý anglický majster, je v skupine B. Poďme do skupiny A. Druhé mužstvo v skupine A je anglický zástupca The Reds. Liverpool a AC Milano. Hneď ma napadá to istanbulské finále Ligy majstrov. Pamätné finále. Pamätáš si aj rok? Kedy to bolo? Tuším, že to bolo v roku 2006. Vtedy sa tešili fanúšikovia Liverpoolu, uvidíme ako to bude v sobotu. Ďalším do skupiny ideme do Bčka. Truly Red Devils. Aha, takže Chelsea, Manchester United, hneď tu máme anglické derby na úvod skupiny B. Skupina A. A tretí účastník v skupine A je mužstvo Real Galacticos. Pekne sa nám to kryštalizuje v skupine A. Real Galacticos, The Reds, Rossoneri, Čeky a Slováky. Poďme teda na skupinu B, kde tretím účastníkom bude už dá nejaký mimo anglický tým. Arsenal Gunners. Tak to bude asi čisto anglická skupina. Chelsea, Manchester United a Arsenal je zatiaľ v skupine B. Veľmi zaujímavá skupina. A poďme na posledného účastníka v skupine A. A je ním Peña Barcelonista, takže El Clásico v skupine A. El Clásico v skupine A, čisto anglická skupina v skupine B. Zdá sa, no už je to jasné, pretože k nej tam príde FC Juventus Fans. Takže jediný taliansky ďalší zástupca je v skupine B. No a môžeme si to zopakovať. Takže skupina A, Rossoneri, Čeky a Slováky, The Reds, Real Galacticos, Peña Barcelonista, skupina B, Chelsea Blues, Truly Red Devils, Arsenal Gunners a FC Juventus Fans. Dobre, ďakujem ti, Kubo, za transparentné žrebovanie. Myslím, že to všetko prebehlo v poriadku a tešíme sa v sobotu o 9. Mestská športová hala Trnava. Vidíme sa.